sa hralo v rýchlom tempe a hoci gólov veľa nepadlo, šanci na obidvoch stranách bolo dosť. Za nás musím povedať, že sme nepremenili 5-6 čistých vyložených šancí. Preto sme nakoniec boli radi, že sa nám pred koncom podarilo z preslovky vyrovnať. Zápas vyústil do predĺženia a trestných strieľaní. Druhýkrát sme v nich neúspeli, ale môžem povedať a pochváliť chalanov za dnešný zápas, že robili to, čo sme sa pred zápasom dohodli a myslím si, že s takýmto výkonom máme na čom stávať do budúcich zápasov a že to šťastie, ktoré sa nám dvakrát otočilo chrbtom, sa nám v budúcnosti postaví na našu stranu. Ten západ naozaj, ja si myslím, že bol veľmi kvalitný, prevyšovala defenzíva. Dostali sme opäť jeden gól, čiže maximálna spokojnosť. Chlapci odvedli kus, poctili roboty a my sa tam tešíme, že 2 ostali.